Emócie, emócie, emócie. Máš pocit, že tvoje emócie sú ako aprílové počasie? Chvíľočku hore a potom dole. A často počujem, ale veď vieš, ona je tínedžerka, alebo mám menštruáciu, alebo som v menopauze. Čo keď ti poviem, že to nemusí byť nič spoločné s fázou, v akej sa nachádzaš. Ak máš štep, môžeš mať aj emócie. Čo keby som ti ukázala spôsob alebo smer, čo môžeš urobiť každý deň, ak zažívaš rôzne emócie. Volám sa Eva Ševcová a som holistická mentorka pre zdravie a biznis a pomáham zaneprázdneným ženám vytvoriť si zdravý životný štýl s prírodnými riešeniami. Už viac ako 10 rokov pracujem s esenciálnymi olejmi a využívam ich aj na svoje emócie. Máme 6 zmesiek na emócie a musím podotknúť, že esenciálne oleje neurobia prácu za mňa. Esenciálne oleje podporia to, na čom pracujem. Takže je veľmi dobre si byť vedomá svojich emócií a to, ako reagujem na určité situácie, i keď viem, že niekedy je to náročné. Keď sme pod stresom, tak ani nevieme, prečo konáme, ako konáme. Takže čo môžeme urobiť? Jednoducho otvor si jednu zo zmesiek, ovoňaj, a ak ti vonia, tak ju môžeš aplikovať. Aplikujú ju na zápestie, spánky, vzadu na krk alebo na srdce, alebo jednoducho aplikuj na dlane, pošúchaj rukami a vdychuj. Ak by si sa chcela naučiť viac o týchto 6 zmeskách, napíš mi do komentu emócie a ja ti pošlem PDF-ku s každou jednou zmeskou, čo obsahuje a tiež ako ju môžeš využívať a kedy je dobre ju využiť.